Poznáte ten pocit, keď chcete využiť každý deň naplno a opäť narvať všetky aktivity, všetky plány a aby ste vyťažili z toho dňa čo najviac. Ja som v tom špecialista a mne sa to vypomstilo. Jak som trénoval na ten maratón, som už pocitoval počas toho tréningu, že je toho na mňa moc. Ja som trénoval asi 6 krát do týždňa. Neskôr som pocitoval už vyčerpaný aj psychicky a fyzicky a nepočúval som svoje telo. Vypomstilo tak, že som niečo zacítil v chrbáte, keď som bol na bajku a neskôr večer odpadol a prišla sanitka, kapačky, tlak som mal extrémne nízky, asi 60/40, to musel ísť do nemocnice. Nechcel som si priznať, že by to mohlo byť aj z tej celkovej vyčerpanosti. Telo mi to dalo pocítiť touto formou a nebolo to nič príjemné. Tak raz vlastne už je to od toho nejaký 3. týždeň. To je pre mňa teraz taká najväčší boj proste, že musím pracovať vlastne sám so sebou, dávať si regeneráciu, teraz riešiť fyzio, rehabilitácia a tieto veci troška spomaliť. Čo som ti chcel povedať, proste treba počúvať svoje telo, keď dáva akékoľvek znamenie, signál, proste treba spomaliť a neísť cez bolesť. Som ja absolútne nečakal, že asi to všetko. Veci teraz už domov hľadem.